V tomto týždni do konca mesiaca organizujeme ešte niektoré olympiády a súťaže zaujímavo umeleckej činnosti. A to 23. marca organizujeme v základnej škole Jana Zemana v chemickom laboratóriu okresné kolo chemickej olympiády. 27. marca to bude obvodné kolo prednese poézie a prózy rozprávkové vretienko, kde sa stretnú základné školy obvodu Žarnovice, a to Žarnovica na ulici Frania Kráľa, Andreja Kmeťa Žarnovica, základná škola s materskou školou v Žubkove a základná škola v Hodruši Hamroch. Následne 29. marca sa v základnej škole na ulici Frania Kráľa v pavilóne ABC bude konať okresné kolo v prednese poézie a prózy Viedoslavov Kubín, kde sa stretnú víťazi obvodných kôl Novobanska a Žarnovická. No a samozrejme predposledný deň, teda 30. marca, završíme v základnej škole na ulici Frania Kráľa florbalovou ligou, kde sa stretnú s žiaci zo základných škôl na ulici Frania Kráľa, potom zo základnej školy Andrea Kmeťa, takisto základná škola s materskou školou Žubkov, základná škola Hodruša Hamre a základná škola Brehy. Takže toto sú naše súťaže, ktoré organizujeme do konca mesiaca marca 2017. Ďakujem vám za pozornosť a prajem pekný deň. Vážení diváci, chcela by som vás informovať o najdôležitejších aktivitách, ktoré prebehli na našej škole za posledný mesiac. 14. februára sa naši žiaci, teda žiaci 2. A triedy a 4. B triedy spolu so svojimi rodičmi zúčastnili fašiangového sprievodu v meste Žarnovica. 21. februára triedy 2. A a 3. A trieda navštívili v Banskej Štiavnici tvorivé dielne Permónia, kde si žiaci mohli zhotoviť rôzne výrobky. EŠKD, teda Školský klub detí, usporiadal karneval v telocvični základnej školy. V rámci marca mesiaca knihy bol vyhlásený Týždeň slovenských knižníc od 13. do 19. marca. Naši žiaci navštevovali knižnice, kde im bolo okrem iného ponúknuté aj interaktívne čítanie. Naši prváci sa zapísali do mestskej knižnice, teda stali sa členmi knižnice. Žiaci 2. a 4. ročníka sú zapojení do projektu Čítajme s Osmijankom, v ktorom riešia od novembra rôzne súťažné úlohy. Zoznamujú sa s novými knihami. Dňa 17. marca v rámci tohto projektu sa naši žiaci zúčastnili tvorivých dielní a divadielka z inscenovaného čítania, ktoré si pre nich pripravili organizácie tohto projektu. Dňa 4. a 5. apríla sa uskutoční na našej škole zápis do 1. ročníka. No a ešte pred zápisom do 1. ročníka navštevujú triedy 1. stupňa, hlavne prvých ročníkov, deti z materských škôl. No, aby sa oboznámili a prišli sa pozrieť, čo ich na budúci rok čaká, keď sa stanú žiakmi školy. Takže to je dianie, ktoré bolo na prvom stupni. No, na druhom stupni naše dievčatá volejbalistky vyhrali okresné aj obvodové kolo vo volejbale a postúpili do krajského kola, ktoré sa uskutočnilo v Detve. Na tomto turnaji, teda na krajskom kole, naše dievčatá z 8 súťažiacich družstiev skončili na 4. mieste, čo je veľmi pekné umiestnenie. Ďalej naši stolní tenisti, chlapci, skončili na okresnom kole v stolnom tenise na 3. mieste. Dňa 21. marca sa uskutoční krajské kolo vo florbale, ktorého sa zúčastnia naši žiaci, ktorí vyhrali okresné aj obvodové kolo. No a pre našich žiakov 9. ročníkov je pripravená generálna skúška pred testovaním T9. No a táto generálna skúška je určená pre všetkých tých žiakov, ktorí sa zúčastnia elektronickej formy testovania. Konkrétne na našej škole sa zúčastní elektronickej formy testovania 22 žiakov. No a ešte jeden veľmi pekný úspech, ktorý dosiahli naši tanečníci.
Dňa 11. marca sa žiaci 9. ročníka našej školy zúčastnili majstrovstiev Slovenska v spoločenskom tanci neregistrovaných tanečníkov. V kategórii absolventi základných kurzov juniori na druhom mieste skončil Matej Mladoň s Viktóriou Kalčokovou a na treťom mieste Peter Šulva s Dominikou Petríkovou. V pohárovej súťaži absolventov tanečných kurzov bez rozdielu vekových kategórií, kde súťažilo 20 tanečných párov v skupine štandardných tancov, skončili oba naše dva páry na 8. a 9. mieste. Naši žiaci Matej Mladoň, Viktória Kalčoková, Saskia Izáková a Romana Marková tancovala taktiež v súťaži plesových choreografií spoločne so žiakmi tanečného odboru základných umeleckých škôl, kde skončili na 4. mieste. Všetkým našim žiakom gratulujem a k umiestneniu a ďakujem za reprezentáciu našej školy. Vážení občania a diváci televízie Panoráma, dovolím si vás oboznámiť a tým aj pozvať na podujatie, ktoré sa v najbližších dňoch budú konať v našom meste. Jar je už nezvratne tu a býva dobrým zvykom, že základná škola na ulici Fraňa Krála spoločne s miestnym odborom Matice Slovenskej v Žarnovici organizujú vynášanie moreny. Tieto dve organizácie vás pozývajú aj na tohtoročné vynášanie moreny, ktoré bude v utorok 21. marca. Sprievod na čele s morenou začne približne o 9. hodine 45. minúte od základnej školy na ulici Klakovskej. Potom sa postupne premiestní až na námestie Slovenského národného povstania. Tam sa žiaci krátkym programom s morenou rozlúčia, vyzlečú, zapália, hodia do potoka. Aj týmto krásnym tradičným ľudovým zvykom sa rozlúčime. Dúfame, že už natrvalo s uplynulou zimou. Týždeň slovenských knižníc síce už skončil, ale aktivity našej mestskej knižnici pokračujú ďalej. Konkrétne mestská knižnica pozýva všetkých na podujatie venované Jane Pronskej, obľúbenej autorke historických románov zo stredného Slovenska a jej literárnej tvorbe. Stretnutie so spisovateľkou bude už tento štvrtok 23. marca o 15. hodine 30. v tanečnej, alebo nazývame to aj koncertnej sále kultúrneho domu v Žarnovici. Herecké majstrovstvo v podobe umeleckého prednesu z kníh a spevu predvedie Kristýna Mečko, slovenská herečka a speváčka. Po 6 rokoch bude opäť v kultúrnom dome v Žarnovici koncert vokálnej skupiny Close Harmony Friends. Koncert tejto a kapely bude utorok 28. marca o 19. hodine v trvaní 2x 45 minút. Vstupné je 10 eur za osobu a z dôvodu zabezpečenia pre všetkých účastníkov je potrebné, aby si každý zakúpil lístok. Lístky je možné zakúpiť si v elektronickom systéme Close Harmony Friends alebo v našej mestskej knižnici. Môžete si dať alebo informovať sa na čísle telefónu 045 321 24 20. Samozrejme, lístky si bude možné, pokiaľ sa ešte neminú, zakúpiť aj priamo pred predstavením, to znamená od 18. do 19. hodine v vestibule kultúrneho domu. V stredu 29. marca oficiálne si spomenieme na, alebo pripomenieme 72 rokov od oslobodenia Žarnovice rumunskou armádou. Túto udalosť si pripomenieme o 12. hodine 30. minúte reláciou v mestskom rozhlase a následne položením kvetov a vencov k pamätníkom na námestí Slovenského národného povstania. Pozývame všetkých uctiť si pamiatku obetí druhej svetovej vojny a zvlášť tých, čo oslobodili naše mesto. I keď oficiálne Medzinárodný deň detskej knihy je až 2. apríla pri príležitosti, že pred 212 rokmi sa narodil Hans Christian Andersen, mestská knižnica pri tejto príležitosti
už vo štvrtok 30. marca pripravuje podujatie pod názvom Deň s Andersenom. Začiatok je o 8. hodine a pre koordináciu by bolo vhodné, aby sa záujemcovia prihlásili vopred mestskej knižnici na číslo telefónu 045 321 24 20. Termín je síce taký zvláštny, ale vychádza to skutočne na 1. apríl, a to je sobota, keď pripravujeme oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu spoločne s komisiou športu Mestského zastupiteľstva a tento rok aj v spolupráci so Strednou odbornou školou jarnú cenu Žarnovice badmintone jednotlivcov. Ako som už spomenul, súťaž sa uskutoční 1. apríla. Začiatok je o 8:30. Súťažiť sa bude v troch kategóriách. Prvou kategóriou sú deti, to znamená chlapci i dievčatá 15-roční, 15-ročné a mladšie. Ďalšia kategória ženy bez rozdielu veku a muži bez rozdielu veku. Samozrejme, pre všetky kategórie sú pripravené ocenenia. Prihlásiť sa záujemcovia môžu do 30. marca, a to osobne u poslanca mestského zastupiteľstva a súčasne predsedu komisie športu mestského zastupiteľstva inžiniera Miroslava Štefanču alebo priamo na oddelení kultúry, mládeže a športu mestského úradu. Podrobnejšie informácie môžete získať na oficiálnej stránke mesta alebo priamo na našom oddelení. Na všetky spomenuté podujatia vás v mene organizátorov i v mene nášho oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica srdečne pozývam. Mesto Žarnovica organizuje pre občanov mesta žijúcich v obytných domoch a v rodinných domoch ber nebezpečného odpadu, ktorý sa uskutoční dňa 25. marca 2017 v meste Žarnovica a jeho mestských častiach. Budú sa zbierať nasledovné druhy odpadov: batérie, akumulátory, opotrebované oleje, olejové filtre a tuky, žiarivky a iný odpad obsahujúci ortuť, zvyšky farieb, obaly z farieb silne znečistené, ďalej vyradené elektrické a elektronické zariadenia, ktoré obsahujú nebezpečné látky, olejom znečistené textílie, tonery, kyseliny, rozpúšťadla a podobne. Odpady treba vlastne priniesť na tieto stanovišťa. V meste Žarnovica sú určené 4 stanovišťa. Prvé je na ulici Fráňa Krála pri základnej škole v čase od 8. do 9. hodiny. Potom je to na ulici Ladislava Osvalda, je to križovatka pri dennom centre seniorov. Tam bude auto stať v čase medzi 9. hodinou 10. minútou a 10. hodinou. Tretím stanovišťom je ulica Partizánska pri bývalom mlyne. Tam bude vlastne časové rozpätie medzi 10. hodinou 20. minútou a 11. hodinou 20. minútou. A posledným stanovišťom v Žarnovici je ulica Petra Jilemnického. Je to vlastne križovatka k materskej škole. Tam môžu doniesť občania mesta odpad medzi 11. hodinou 30. minútou a 12. hodinou 30. minútou. Nebezpečný odpad v mestských častiach, ako v Žarnovickej hute, Lukavici a Reviskom pod Ámči, môžu občania doniesť v čase od 11.30 do 12.30. A prvým stanovišťom teda v Žarnovickej hute je to pri pohostinstve, bývalom pohostinstve u Raka. V Reviskom pod Ámči prvým stanovišťom je zadné podzámčie pri reštaurácii Pod hradom a druhé stanovište je predné podzámčie na mieste veľkokapacitného kontajnera. V Lukavici je jednozberné miesto a je to časť na meste pri Kaplnke. Ubezpečujeme občanov, že tento odpad bude z týchto stanovišť odvezený aj v prípade, že by bol nejaký posun časového harmonogramu. Len by som ešte chcela požiadať občanov, aby tento odpad vlastne doniesli na tieto stanovištia
v deň zberu nebezpečného odpadu, aby tento odpad nenosili deň vopred, lebo už posledné roky sa stáva, že tento odpad je na týchto miestach už predvečer, v piatok, pred zberom tohto odpadu. Takže ešte raz žiadam občanov, aby tento odpad doniesli až v sobotu, 25. marca. Zároveň by som chcela ešte informovať, že na konci marca, začiatkom apríla, bude prebiehať aj jarné upratovanie. Je to vlastne zber objemného odpadu. Zber objemného odpadu bude prebiehať najprv v mestských častiach, v Žarnovickej Hute, Lukavici a Rebeckom Podzámči, a to v termíne od 31. marca do 3. apríla 2017 vrátane. Stanovišťa budú v týchto mestských častiach ako obyčajne, čiže v Žarnovickej Hute to bude pri autobusovej zastávke a smerom do Hlbokej pri detských kolotočoch. V Rebeckom Podzámči jedno stanovište bude pri reštaurácii pod hradom a druhé pri transformátore v Dolnom Podzámči. V Lukavici budú dve zberné miesta, kde budú umiestnené veľkokapacitné kontajnery. Prvé je vlastne v dolnej časti Lukavice pri zastávke a druhé v hornej časti na námestí pri Kaplnke. V samotnom meste bude jarné upratovanie prebiehať začiatkom apríla, a to od 7. apríla do 10. apríla vrátane. Vlastne taktiež kontajnery budú umiestnené ako každý rok na určených stanovišťach. Zároveň by som chcela teda upozorniť občanov, ktorí sa vlastne zapoja do zberu objemného odpadu, aby do veľkokapacitných kontajnerov nevhadzovali iný ako objemný odpad. Čiže je zakázané vhadzovať do nich pneumatiky, nebezpečný odpad, drobný stavebný odpad. A zároveň by som chcela všetkých vyzvať, aby biologicky rozložiteľný odpad zo záhrad ukladali vedľa kontajnerov a nie do kontajnerov. Taktiež by som ešte na záver poprosila, aby občania mesta udržiavali v okolí veľkokapacitných kontajnerov poriadok a aby tento objemný odpad hádzali len do kontajnerov a nie mimo neho. Na spoluprácu počas jarného upratovania vopred všetkým ďakujeme. Zdravím všetkých plochodrážnych fanúšikov. Touto cestou by som vás chcel pozvať na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia 2. apríla o 15. hodine. Našimi súpermi budú pretekári zo 7 krajín, takže určite sa bude na čo pozerať. Takže všetkých vás srdečne pozývam a teším sa na vašu návštevu.